Ahojky všetci, tak vítam vás tu, ale nechcem zdržovať a hneď vám to poviem. Viete určite, že o chvíľu končí Rany z lásky, môj najobľúbenejší seriál, a preto je mi to veľmi ľúto, je mi za tým smutno. Mám ho strašne rada. Niektorí si hovoríte, že je to blbosť a tak, ale iní majú zase radi emo, druhý gotik, a ja mám rada Rany z lásky a chcem to spraviť argentínsku telenovelu, teda až v lete. Ale samozrejme potrebujem hlasy na dabovanie, tak ak by ste prosím vás nejaký našli, tak môžete dabovať aj vy, prosím, nájdete sa, dúfam, že nikto sa nájde, tak no a teraz už na záver niečo také ako tu. Tengo el corazón valiente, prefiero amarte después perderte. Porque tengo el corazón valiente, voy a quererte, voy a quererte. Porque tengo el corazón valiente, prefiero amarte después perderte. No neviem ešte, či táto argentínska telenovela bude, pretože ak nezoženiem hlasy na dabovanie, tak z toho fakt nič nebude. No a navyše v lete budem chodiť po dovolenkách a tak, ale určite budem aj doma, pretože moc ma nebaví chodiť na dovolenky a tak. A taktiež chcem pozdraviť všetkých, čo majú radi španielčinu, Argentínu, Rany z lásky, a hlavne Španielov a Argentínčanov, ale aj tých, čo chodia na môj blog, pretože vás mám fakt naozaj veľmi rada, ani neviete ako. Takže pozdravujem vás a Španieli a Argentínčania to majú v titulkoch, takže ahoj!